Dobrý deň. Dnes budeme spracúvať zbierku úloh, ktorú máte aj doma. A troška nak si viac priblížime tieto, lebo väčšinou viem, ako sa to robí, že pozrie sa riešenie a potom sa len dopíše, ale toto, aby sme vedeli, že prečo je to baš tak, aj ako sa to má zoraďovať. No tak, môžeme začať s touto prvou úlohou. Toto vieme, že na rozdiel od storočia. Vieme, čo je storočie a koľko má rokov. Koľko je rokov storočí? 100. Nasledovná je, že ako sa nazýva časový úsek od 1000 rokov. Vieme, že máme dva výrazy a to je tisícročie alebo milénium. Máme tu aj 10 ročia roky. To ste ešte spracovávali v 5. triede, ako sa delí čas aj to. A nasledovná otázka nám, budeme si myslieť troška lepšie zopakovať, upevniť, aby sme potom mali prehľad aj v týchto nasledovných otázkach, lebo dosť toho sa týka, v ktorom období čo bolo, a aby sa nestali voľaké nedopatrenie, nedorozumenia. Ako čo viete, v každom máme tie časové úseky, ktoré delíme na viac menších časových celkov a spracovali sme to tak, že toto keď píše, že uveď historické obdobia chronologickým poriadkom. Čo to znamená chronologickým poriadkom? Musíme časové zoradiť voľaké udalosti. A prvé historické obdobie, ktoré spomíname, sa začína okolo 3500 rokov pred našim letopočtom. A s tým máme začiatok staroveku. Čo znamená toto obdobie od 3500 pred našim letopočtom je starovek. Čo znamená, keď máte túto zoradiť, tak prvé, čo píšete, je starovek. Dokiaľ trvá starovek. To ste sa učili v 5. triede, to je od začiatku až po pád západorímskej ríše, ktorá bola v 476. roku nášho letopočtu. Teraz, starovek vidíme, že trvá dosť dlho. A od pádu západorímskej ríše sa začína stredovek. Tento stredovek trvá okolo 1000 rokov a to je do obdobia objavenia Ameriky 1492, keď začína novovek. S týmto máme tuto, vidíme, tri také dôležitejšie obdobia a nakoniec, troška predlžím, no, novovek po niektorých sa končí 1917, alebo od oktobrovej revolúcii. A toto obdobie sa nazýva súčasná doba. Tak, keď máte chronologicky zoradiť, idete od najstaršieho po najnovšie. Čo znamená, prvý je starovek, stredovek, novovek a súčasná doba. S touto nasledovnou otázkou väčšina spraví chybu a to v tom, že nevedia, že čo je to pre ľahšie skúmenie historickej minulosti rozdeliť na dve obdobia. Keď pozrieme, že tuto máme štyri, tak ktoré sú to dve obdobia. Tento tu dátum je medzník tých období.
pred výmyslom písma sa nazýva pravek a po výmysle písma je historické obdobie. To znamená, to sú tie dve časti, pravek a historické obdobie. Lebo tuto väčšinou je to, že pomaly ako prečo dva, keď my máme aj starovek, aj stredovek, aj novovek. No, do toho nebudeme zachádzať, ale keď pozrieme, že toto som vám už spomínal, to je aj nasledovná otázka, objavenie písma. Ak sa pamätáte, kedy, že to bolo 5. triede, kedy sa objavilo aj kde sa objavilo písmo. A tieto obdobia sa tak delia. No, väčšinou problém je, keď vy máte zmeniť roky na storočia. Tu som si všimol, že dosť veľa robia, a inak povieme, chybu, keď majú napríklad táto 206. otázka, že ktoré 10 ročie a ktoré 100 ročie. Keď máme dátum 1690, ktoré je to 10 ročie, koľko rokov, to ešte máme napríklad 9. desaťročie, lebo od toho roku začína 10. desaťročie. A keď je rok 1690, ako najľakšie dostaneme 100 ročie. Viem, že vy väčšinou robíte, aha, to je 1600, to je 16. storočie. Ale väčšinou, keď máte takto roky, napríklad 980 alebo 1920, tak najľakšie, ako by ste to mohli premeniť na storočie, aby ste nechybili, je tieto posledné dve číslice zotrieť a dať plus 1. Prečo? Lebo vieme, že prvé storočie je od prvého po 100. rok. S týmto, keď pozrieme 1690, to je ktoré storočie? No, 17. Nie 16., ale 17. Dobre. Toto hor si ešte trošku naháme, lebo budeme mať tuto také otázky. V ktorom historickom období sa uskutočnil Berlínsky kongres? Aké máme rok 1878, tak hľadíme na tejto čiare, kde sa nám to nachádza. To sa nám nachádza voľakde tu. A keď pozriete, že je to novovek. Lebo väčšinou, či je to súčasná doba, či je to novovek. Tento medzník si má, no, to by ste si mohli zapísať, aby ste stále vedeli, že ako, kde, kedy, kto. No, s týmto potom prechádzame na toto pospájanie. Isto tak používame túto. A keď pozrieme, v ktorom období sa udiala ktorá udalosť. Teraz keď povieme rok 1835, schválenie Sretenskej ústavy. To je, povieme tu, pozrieme novovek. Keď máme napríklad rok 1929, veľká ekonomická kríza, to je po 1917, čo znamená súčasná doba. Isto tak 1348. Keď pozrieme, menej je o tohto, viac o tohto, tu je aj máme stredovek. Ešte rok 313, alebo
keď kresťanom schválili vyznávanie svojej viery, to je tu, aj máme starovek. S týmto by ste mohli tak dosť ľahko manipulovať, aby ste videli, že presne do ktorého obdobia čo patrí. Ale potom napríklad prvo si prečítajte dobre otázku, ani pozrieme troška prvý tento odstave a potom už vieme, tak napíšeme voľačo a chybíme. Isto tak, ak sa nemôžete baš presne spamätať, ktoré obdobie je v kerej triede, tak povieme, že napríklad pravek a starovek sa spracováva v 5. triede. Stredovek je 6. trieda. Väčšia časť novoveku sa robí v 7. a súčasná doba je toto obdobie, čo teraz robíme. Isto tak máme tu dosť týchto pojmov, ktoré sú vám možno aj známe, ale poniekedy sa vieme troška zbúniť, stratiť. Ale napríklad, čo je to, čo znamená pojem manufaktúra? Keď sa spamätáme, to sa robilo v 7. triede, to je voľačo viazanvo. Ak väčšinou sa pamätá, manu znamená ruka a facere pracovať. A tu si potom hľadáte správnu odpoveď. Napríklad stroje na paru, to je ni. Druh naturálnej výroby, to bolo aj stredoveku, čo znamená ani to nie. Prvotný tvar bankovníctva. To nemá s tým. A spôsob ručnej výroby. Lebo po taliansky manufacere znamená rukou pracovať a tu sa javí aj tá, ak sa pamätáte, deľba práce na viac týchto častí, že ani jeden nie je ako napríklad stredoveku, čo bol majster, čo vedel vyrobiť celý výrobok. Tuto sa pracovalo len jeden vie spraviť, napríklad vezneme obuvníka. Jeden vie vyrezávať kožu, druhý vie zošívať, tretí vie zazlepiť podpätok. To by malo byť to. Teraz. To ste teraz nedávno spracovali, čo označuje pojmom geto. To sa najčastejšie spomínalo v druhej svetovej vojne, keď uzatvárali Židov do častí mesta. A teraz tu, keď máte ponúknuté rôzne odpovede, jedna z týchto odpovedí nemá nejaký súvis s touto otázkou. A potom napríklad môžete túto eliminovať, nebo preprava utečencov. S týmto, ak sa pamätáte, ktoré boli najväčšie getá, máme túto geto vo Varšave, v Krakove, Lubline a ostatných mestách, tak to si ešte môžeme aj poviazať. Nasledovná otázka, čo oznamuje pojem globalizácia. To sa v posledných časoch dosť často spomína, globalizácia, svetové tržisko. Máme tuto dosť toho, čo sa často na správach spomína, že svetové hospodárstvo je poviazané. A s tým, keď si pozriete toto, premenu súkromného majetku v štátny. To s globalizáciou nemá, to má viac s tým socializmom. Keď všetky továrne menili na štátne továrne, potom napríklad Združenie obchodníkov stredoveku. No, táto globalizácia s tým nemá nejaký súvis. A isto tak, zbližovanie a spájanie rozličných častí sveta. No, to je to. Lebo teraz, aj keď odídete do obchodu, môžete si kúpiť výrobky. Nie len
z najbližšieho okolia, ale môžete aj napríklad z druhých kontinentov. To je tá globalizácia alebo povezovania sveta do jedného tržiska. Čo označuje pojem diktatúra? Spomínali sme diktátorov, napríklad ako čo sú? Hitler, Mussolini, Stalin, Franco. A čo bolo najpríznačnejšie pre diktatúru? Že kto rozhoduje v tomto napríklad štáte? Jedna osoba, ktorá donáša rozhodnutia, všetci ostatní sa jej majú podrobiť. Tak teraz tu si pozrite, že spôsob spravovania na základe demokratických zákonov. No keď jeden rozhoduje, tak nie je to demokracia. Alebo ak by ste chceli povedať demokracia jedného človeka, čo ja chcem, to má platiť pre všetkých. Isto, použitie nukleárnej zbrane vo vojne. Doteraz, ako vieme, vo vojne sa použila len dva raz. Aj to na Hirošimu, aj na Nagasaki. A s diktatúrou to nemá nejaké spojenia. Teraz, ako sa nazýva štát, ktorým vláda Stefan Lazarevič a nástupcovia? Teraz, ak sa spamätáme, že kto bol Stefan Lazarevič, môžeme už tak približne vedieť, ako by sa nazýval tento štát. Vieme, že Stefan Lazarevič bol syn kniežaťa Lazara Chrebeľanoviča, ktorý zahynul na Kosove. A teraz si pozrieme, že tu máme Srbské cárstvo. Srbské cárstvo, to bolo počas Stefana Dušana. Počas jeho syna sa ten štát rozpadol, tak znamená nie. Srbské kráľovstvo bolo ešte pred ním, čo znamená ani to je ni. A srbské despotstvo, alebo srbská despotovina, tuto máme, neviem, či sa pamätáte, že Stefan Lazarevič, keď účinkoval v boji pri Ankare, alebo Angore, keď sa vracal v Carihrade, dostal titul despota, tak potom aj svoj celý tento svoje územie dostalo názov despotovina. No toto ka väčšinou nasledovná. 214. Počas panovania ktorého panovníka sa Srbsko znovu stalo kráľovstvom? Vieme, že Srbsko sa stalo kráľovstvom v tomto období, novoveku, ale presne počas ktorého panovníka? Keď pozrieme Mihajlo Obrenović. Mihajlo Obrenović bol, tak povieme, panovník moderných názorov, ale zahynul počas atentátu, ktorý bol zorganizovaný proti nemu. Čo znamená ni? Počas Petra I. Karađorđevića. Petar Karađorđević účinkoval v týchto prvých balkánskych vojnách, ale tedy Srbsko už bolo kráľovstvo. Potom, počas Milana Obrenovića. Tohto napríklad nebudeme ani spomínať Petra II. Karađorđevića, lebo ten bol počas druhej svetovej vojne. Tak Milan Obrenović počas jeho panovania Srbsko získava aj nezávislosť, lebo dotedy boli vazali Turkom. A isto tak aj neskôršie po berlínskom kongrese, keď získali, tak rýchlo potom dostali aj nezávislosť. Z uvedených názvov vyber stredoveký kláštor. Teraz vieme, čo je kláštor. Hádam sa pamätáme, že to je kostol a miestnosti, kde žijú a pracujú mnísi. Keď pozrieme Singidunum, Singidunum to je rímsky názov za Belehrad, čo znamená nie. Potom máme Petrova Radín, či je to kláštor, ktorý by povedal, že je to nejaké vojenské opevnenia. Žiča.
Áno, Žiča je kláštor, bola postavená v stredoveku a ešte napríklad Sirmium, isto nám to zvučí tak latinsky, a Sirmium je Sriemska Mitrovica, alebo môžu povedať jedno z hlavnejších miest, ktoré boli počas rímskeho obdobia. No, teraz prechádzame toto, ak voľak to nevie, tak naozaj. Keď pozrieme, že počas panovania ktorého panovníka vznikol najdôležitejší srbský stredoveký zákonník. Máme tu ponúknutých pár, ale väčšinou pamätáte sa, že jeden z najdôležitejších zákonníkov v srbských dejinách bol Dušanov zákonník. Tak potom pozrieme, aha, Stefan Dušan, alebo Dušanov zákonník. Nebudeme teraz zachádzať do toho, že aký to bol zákonník, ale aby sme vedeli, že keď si máme vybrať, tak prvo sa spróbujeme spamätať, ako presne to išlo, či sme mali voľaké dočinenie. Je, že to bolo v stredoveku, a že ste sa to učili v 6. triede, no ale väčšinou to môže zostať v hlave. Ako sa nazýva inštitúcia zložená z predstaviteľov národa zvolených na parlamentných voľbách? Dosť často to mávame aj u nás, aj v okolitých štátoch. Tak, či na voľbách môžeme voliť súd? Ani nie. Vláda? Ale nie ani vláda. Vláda sa volí z členov tých, ktorí sú zvolení na voľbách. Ale národné zhromaždenie. Lebo vieme, že národné zhromaždenie sa volí na voľbách a potom z neho sa vyberá aj vláda, aj ministri, aj predseda vlády. A túto politická strana, to ona len účinkuje v týchto demokratických procesoch. Keď povieme, ako sa nazýva proces presídľovania národov, ktorý začal prenikom Húnov do Európy. Ak sa pamätáme Atilu, Biča Božího, tak môžeme vedieť, aha, vombo voca Húnov, ktorý prenikol z Ázie do Európy, začal tlačiť ostatné národy pred sebou, ktorí, tak povieme svoje, uchýlili sa na území svojich spojencov Rímskej ríše, ktoré neskôršie potom posle toho padlo. A teraz, ako sa to veľké zemepisné objavy? To sa týka staroveku, tak veľké zemepisné objavy boli v novoveku. Potom máme veľké sťahovanie národov. Či je toto? Áno, to je veľké sťahovanie, lebo tedy aj Germani, aj ostatné národy sa dostali do Európy, ako napríklad, čo boli Angli, Sasi, Frankovia, Vizigoti, Ostrogoti, Vandali, ktorí prenikli do západnej časti Európy a tým sa začína to veľké sťahovanie národov, alebo presídľovanie z jednej strany na druhú. Teraz pospájať. Tuto vidíme, že máme dve, s ktorým máme spojiť, a tri, ktoré máme ponúknuté ako odpovede. Teraz ako by sme to, keď povieme americká revolúcia, či sa to viaže s deklaráciou nezávislosti? Áno, sa. Potom francúzska revolúcia. Čo sa viaže? Ako začala francúzska revolúcia? Čím sa začala? A tu máme ponúknuté pád Bastily. A toto robotnícke hnutie, no, ako by sme to... To znamená, túto tretiu robotnícke hnutie môžeme automaticky na začiatku razom vyradiť ako odpoveď. Teraz, ako sa nazýva medzinárodné hnutie, ktoré založili Jugoslávia, India a Egypt? Vaši rodičia, starí rodičia to vedia a aby sme aj my troška vedeli z tých dejín, tak máme hnutie nezúčastnených, alebo jedna z najväčších organizácií v povojnovom svete,
A s tým môž povedať aj najmasovejšie hnutie až doteraz. Je, že väčšina členov teraz aj novovytvorených štátov sa pripojuje týmto hnutiam, ale zakladatelia boli Jugoslávia, Egypt a India. S týmto prechádzame na nasledovnú a to je. Vieme, že existuje Izrael. Vieme približne, kde sa nachádza. Vieme, že ešte stále sa tam stávajú voľaké konflikty medzi Izraelcami a Palestíncami. A teraz, kde? Na priestore Malej Ázie. Ak sa spamätáte, voľakedy Byzantská ríša sa nachádzala na území Malej Ázie a dnes je to Turecko, čo znamená nie. Potom na priestore Blízkeho východu. A teraz, kde sa nachádza Blízky východ? Blízky východ je územie Sýria, Libanon, Izrael a Jordán. Čo znamená, máme Blízky východ a potom na priestore Južnej Európy to by ani nebolo, alebo na priestore Severnej Afriky. Vieme, že v Izraeli hlavná viera je judaizmus. To znamená, v Severnej Afrike väčšinou máme moslimov a len ten malý kúštik toho Blízkeho východu sa nachádza izraelský štát. A toto väčšinou razom skáču na prvú loptu a nie, na území ktorého štátu Gavrilo Princíp zabil Františka Ferdinanda. Väčšinou povedia v Sarajeve, OK, správne. Lenže tuto sa žiada, ktorý štát, v ktorom štáte. Nie v ktorom meste, ale v ktorom štáte. Tej sa myslíme troška vrátiť a vidieť, že ktorý štát spravoval vtedy Bosnou a Hercegovinou. A keď povieme Srbské kráľovstvo vtedy existovalo, ale bola sused toho štátu. Potom Rakúsko-Uhorská monarchia. Áno, to bolo na území Rakúsko-Uhorskej monarchie, ktorá prebrala napríklad po Berlínskom kongrese správu nad Bosnou a Hercegovinou a 1908 pripojila Bosnu a Hercegovinu, čím vyvolala dosť tak zatiahnuté vzťahy medzi Srbma a Rakúšanmi a toto vyvrcholilo tou vraždou Gavrila Princípa. Na ktorom kontinente sa rozpustila hranica v dejinách známa ako železná opona. Keď v 1946 Winston Churchill pobudol v Ameriky, tak povedal, že od Baltického mora na severe po Terst sa rozpustila železná opona. Vieme, že Baltické more je na severe Európe a Terst sa nachádza v Jadranskom mori, čo znamená, odpoveď by mohla byť v Európe. V Európe. Teraz, na ktorom území sa vyvinuli spojenecké jednotky v roku 1944 a tou udalosťou bol otvorený západný front druhej svetovej vojne. Keď máme pred sebou mapu Európy, môžete vidieť, že na východ je Rusko alebo Sovietský zväz, na západ je Francúzsko, Veľká Británia, sever sa škandinávské štáty a na juhu sa, aj inak povieme, tie mediteránske štáty, ako čo je Španielsko, Taliansko. A tuto máme ponúknuté na Sardínii. Sardínia je veľký ostrov v Stredozemnom mori, patrí Taliansku, čo znamená nie. Potom máme v Normandii. Väčšinou vieme D-Day, Normandia a s týmto sme dostali aj razom odpäť. To je severozápadná časť Francúzska, kde sa odohralo toto najväčšie vylodňovanie v dejinách do teraz. Aj nakoniec ešte by som toto tu spomenul. 225. otázka. Isto povezúvania
z pravej aj z ľavej strany, keď pozrieme, máme tu 2 a tam 3. Tak, počas ktorého obdobia vznikla hlaholika. Keď pozrieme veľké sťahovanie národov, to nie. Potom rozkol kresťanskej cirkvi. To je jeden z dôležitejších dátumov, no ale nie ani to. Aj šírenie kresťanstva medzi Slovanmi. Vieme, že Cyril a Metod, keď išli na Veľkú Moravu, tak vytvorili prvé slovanské písmo a neskôršie po nich, napríklad po svojom učiteľovi Cyrilovi, modernizovanú alebo zmenenú tú nazvali Cyrilika. Aj prienik Hunov do Európy, to ak sa pamätáme, troška pred sme spomínali, že to je veľké sťahovanie národov. No, za teraz je tu telko. Ďakujem.